Témou týchto dní sú poriadne mrazy, ktoré zavítali aj do Bratislavy. Spôsobili viaceré komplikácie, no predovšetkým ohrozujú na životoch ľudí, ktorí nemajú domov. Mestskí policajti preto viac kontrolujú miesta, kde sa bezdomovci zdržujú. Aj o tom nám porozpráva ich hovorca Peter Pleva. Vítajte. Dobrý deň, prajem. Pán Pleva, najskôr však, ako to vyzerá so štatistikami po prvom tohtoročnom týždni? Tak ten prvý januárový týždeň, pokiaľ sa týka prístupkovosti v hlavnom meste, možno povedať bol pomerne pokojný. I napriek tomu sme preverovali vyše 700 rôznych udalostí a boli to teda prístupky na úseku dopravy, prístupky týkajúce sa čistoty a poriadku na verejných priestranstvách, nedodržianie stanovených prevádzkových hodín, konzumácie alkoholických nápojov na verejných priestranstvách, či teda fajčenia na zastávkach mestskej hromadnej dopravy. Pokiaľ ide o to najproblematickejšie miesto, pôjdeme do Starého mesta, pôjdeme na Františkanské námestie, kde počas týždňa naše hliadky zistili a riešili 30 rôznych porušení. Poďme teraz k tomu, o čom som hovorila v úvode. Zamerali ste sa na kontrolu miest, kde sa zdržiavajú bezdomovci, asi aj kvôli tým mrazom, ktoré v súčasnosti sú. Ako reagovali títo ľudia? Tak samozrejme s nástupom mrazivých dní a noci sa aj naše hliadky v teréne zameriavajú na miesta, na ktorých prespávajú ľudia bez strechy nad hlavou. Ako som spomínal, na tieto miesta chodia kolegovia počas celého dňa, chodia počas celej noci a ľudí, ktorých tam nájdú, presvedčajú, aby jednoducho tie noci trávili v zariadeniach na to určených. Podľa mojich informácií v útulkoch Bratislava je ešte stále miesta dosť. Odpoveď zo strany týchto ľudí je žiaľ taká, aká je. Jednoducho oni do týchto útulkov nepôjdu. Oni si zvykli žiť na ulici a nebudú sa prispôsobovať nejakému tomu režimu, ktorý v týchto útulkoch vládne. Proti ich voli ich do týchto zariadení nemôžeme dostať. Boli však aj prípady, najmä teda počas víkendu, kedy sme na ulici našli ľudí, ktorí mali vážne zdravotné problémy. Týmto sme privolávali pracovníkov rýchlej zdravotnej pomoci a tých následne odvážali na ošetrenie do zdravotníckych zariadení. Žiaľ, ako si spomínali, tieto kruté mrazy si vyžiadali aj krutú daň však. Žiaľ Bohu, áno, bolo to v Bratislave na Bajkalskej ulici, kde počas víkendu bol nájdený v prístrešku bez známok života. Zatiaľ neznámy muž. Tento smutný prípad ďalej prešetrujú príslušníci policajného zboru. Ja by som chcel ale apelovať aj na našich divákov. Tá zima jednoducho neustupuje. Pokiaľ vidia na ulici ležiaceho človeka alebo človeka so zdravotnými problémami, aby neváhali, aby to nahlasovali rýchlej zdravotnej pomoci, prípadne aj na naše telefónne číslo 159. Často v týchto prípadoch rozhodujú minuty medzi životom a smrťou. A ako som už aj teda spomínal, našli sme niekoľkých ľudí, ktorí boli so zdravotnými problémami prevezení do zdravotníckych zariadení. Je potrebné povedať, že nie vždy sa jedná o ľudí, ktorí nemajú kde bývať. Počas víkendu napríklad na Košickej ulici sme našli 86-ročného starčeka, ktorý trpel Alzheimerovou chorobou. Bol to silný cukrovkár a z domu sa vybral von do tých mrazov len tak v pyžame a v papučkách. Jeho nezvestnosť bola polícii nahlásená a naša hliadka ho, ako som už spomínal, našla v priebehu niekoľkých hodín na Košickej ulici. Našťastie tie mrazy, ktoré boli, starčekovi neublížili. Poďme teraz ale na inú tému. Skončili sa Vianoce. Vo väčšine rodín už nemajú stromček alebo minimálne uvažujú nad tým, že ten stromček zlikvidujú. Kontrolujete už aj to, či ich dávame tie stromčeky tam, kam treba? Táto situácia sa opakuje pravidelne. Každý rok jednoducho nastalo obdobie, kedy z domácnosti odchádzajú von vianočné stromčeky, ktoré nám teda spríjemňovali vianočné sviatky. Mnohí ľudia týchto stromčekov sa zbavujú tak, že jednoducho ich vyhodia von oknom. Chcel by som upozorniť, že od pondelka pracovníci zabezpečujúci zber komunálneho odpadu na území hlavného mesta tieto stromčeky od kontajnerov odvážajú. Preto pokiaľ chceme stromček z bytu dať von, uložme ho
priamo ku kontajnerom, prípadne ku kontajnerovým stoiskám a nezbavujeme sa len tak, že ho vyhodíme von oknom. Pretože keď takto ľudia robia, musia si byť vedomí toho, že dopúšťajú sa prístupku proti čistote a poriadku a za tento spôsob zbavovania sa vianočného stromčeka môžu byť sa našej strany sankcionovaní blokov pokutov až do výšky 33 eur. Ďakujem pekne, že ste prišli do štúdia. Dovidenia. Ďakujem, dovidenia. Radšej si teda poriadne premyslíte, kam vyhodíte váš stromček. Nie len preto, že vám hrozí pokuta, ale všetci predsa chceme žiť v príjemnom a čistom prostredí. Nie. Informoval nás hovorca mestskej polície Peter Pleva.